Ak premýšľate nad prerušením štúdia na našej fakulte, povieme vám ako na to. Dôvody na prerušenie štúdia môžu byť rôzne. Napríklad narodenie dieťaťa, zhoršenie zdravotného stavu, komplikované životné obdobie alebo získanie časovo náročného pracovného miesta. Pri prerušení sa počíta s tým, že v štúdiu budete pokračovať neskôr. Štúdium môžete prerušiť maximálne na 4 semestre. V individuálnych a závažných prípadoch je to možné na 6 semestrov. Bez udania dôvodu možno študentovi prerušiť štúdium najviac na 2 semestre. Po skončení prerušenia pokračujete tam, kde ste prestali. Musíte vyplniť žiadosť o prerušenie štúdia, ktorú schvaľuje dekánka fakulty. Nájdete ju na fakultnej stránke v sekcii Štúdium, ďalej zakliknete Ďalšie dokumenty a formuláre. Vyplnenú žiadosť odovzdáte na dekanáte. Pokiaľ prerušíte štúdium počas semestra, zapísané predmety po vašom návrate do školy sa nepovažujú za opakované. Ak však štúdium prerušíte počas skúškového obdobia s tým, že ste neabsolvovali všetky skúšky alebo ste získali nedostatočné hodnotenie, po návrate do školy sa zapísané predmety považujú už za opakované. Ak ste sa rozhodli prerušiť štúdium z akéhokoľvek dôvodu, veríme, že sa čo najrýchlejšie vrátite naspäť do školy. Thank you.